Na Amazone je možné zaobstarať si skutočne unikátne kúsky. Toto je top 5 najväčších zbytočností, ktoré sú momentálne na predaj. Na 5. mieste sa umiestnila šablóna na bradu. S touto pomôckou je krivá brada už len minulosťou. Táto šablóna ti totiž zabezpečí dokonalý shape. A o to viac, že je spojená aj s hrebeňom. Zakúpiť si ju môžeš za niečo pod $20. 4. miesto obsadil kopčekovač snehových gúl. Ak ti snehové gule veľmi nejdú, tak by si určite mal zaobstarať túto praktickú vecičku. Cena je totiž veľmi dobrá, iba niečo pod $5. Na 3. mieste máme černošského trpaslíka v obleku so zbraňou v ruke. Ak máš záhradu, tak sa ti tento umelecký kúsok bude určite pekne vynímať a prípadne odradí aj nejakého toho zlodeja. Cena $20. Na 2. mieste je náprstný kentaur. Deťom je dnes ťažké kúpiť niečo originálne, no s touto hračkou ich určite prekvapíš. A cena je pritom iba $15. A víťazom sa stávajú mačacie slúchadlá s reproduktormi. Je to jednoduchý spôsob, ako môžeš počúvať hudbu so svojimi priateľmi. Po zapnutí reproduktorových uší si ju budú môcť vychutnať aj tvoji kamoši, rovnako ako ty. Cena je trošku vyššia, $110. No za originálne riešenia sa oplatí si priplatiť. Ak sa ti video páčilo, tak ho nezabudni podporiť palcom, prípadne napíš koment.